Tu máš granát. To čo, granát? Prečo tu máš granát? Pre prípad núdze. Zemi! Mal som ti radšej napísať. Nebudeme jesť, spať ani sa milovať, kým nepostavíme páchateľov pred zákon. Chceš, aby som ti dal ochranku? Náš posledný prípad. Poďme tvoriť spomienky. Pokúsil si sa ma zabiť a neskúsil si to prvýkrát, však otec. Nešli po mne. Cieľom si ty. Smrtonosná zbraň. V sobotu o 21:20 na Dajto.